ideme si vytvoriť takéhoto smajlika. Smajlik je tvorený z kruhu, ktorý je vytiahnutý a potom v hornej časti sú urobené oči a ústa, ktoré sú vlastne zatlačené dovnútra a urobený otvor. Spodná časť je kruh s polomerom 50, vytiahnutím 20, tak poďme si spraviť prvé spodnú časť. Zaväzbíme polomer, veľkosť polomeru je 50, close, vytiahnutie na 20. Do tejto hornej roviny ideme robiť náčrt, takže ideme to robiť dva kruhy, ktoré predstavujú oči. A teraz vzdialenosť od stredu veľkého kruhu, čiže toho podstavy je 20 vo vodorovnom aj zvislom smere a priemer je 15. Takže poďme, vodorovná vzdialenosť 20. Keďže ešte sme nepoužili symetriu, tak nevieme symetriou tie oči nakopírovať, tak nakopírujeme každé samostatne, lebo nakotujeme 20 a 20. Zaväzbíme priemer je 15, takže priemer je 15 a teraz pôjdeme na oblúky. Oblúčiky. Bod oblúčika je vzdialený od počiatku vo vertikálnej vzdialenosti 10. Takže nebude to na osiach, takže ideme urobiť oblúčik. Prvý oblúčik, druhý oblúčik. Oblúky spojíme úsečkami. Nastavíme tie úsečky, aby boli rovnobežné s osou. Jeden a druhý. A vieme, že tento bod od tohto je vertikálne vzdialený 10 a to isté bude aj na druhej strane. No a teraz sa pozrime. Polomer jedného oblúka je 30, druhého je 40. Takže zaväzbiť polomer 30, 40. Máme všetko nakotované správne, dávame close a teraz použijeme kapsu. Kapsa je vlastne otvor alebo výrez, ktorý vieme vytvoriť do nejakej plochy a hĺbka nášho výrezu je 10. Keďže hĺbka je aj oči, aj ústy rovnaká, tak to môžeme robiť v jednom náčrte, inak by sme to museli robiť v dvoch náčrtoch.